Usmeje sa a posunie jej po pulte drink. Ruku nechá položenú na pohári, akoby omráčený jej krásou, ktorá je zblízka ešte výraznejšia. Pri nose má jemnú pehu, pomyslí si Frederico. Na moment sa pristihne pri myšlienke jej ju poboskať. Uponáhľané hmírenie barmanov za jeho chrbtom a vravva ľudí popíjajúcich za stolmi, to všetko zaniká. Na malú chvíľu sú len dvaja. Akoby všetko zmizlo v čiernej diere ich elektrizujúcej príťažlivosti. Kto syna barmana však prehovorí. Je to postaršia udržiavaná žena so stovkou v ruke a pýta si od jej snedého krásavca drink. Laura sa preberie. Anglicky poďakuje a on jej zdvorilo odpovie. Rado sa stalo. Vezme si drink a jej ruka sa náhodne dotkne tej jeho. Jej telo na jeho dotyk reaguje ešte väčšou horúčavou. Srdce jej bije aj v končekoch prstov a prisahala by, že aj jemu. Obaja sa rozpačito usmejú. No netrpezlivá blondína v rokoch opäť máva peniazmi Frederikovi pred tvárou. Všetko nám pokazila, pomyslí si Laura, ktorá sa rozhodne ustúpiť a ísť k svojmu stolu. Frederico však pri pomyslení na to, že sa jeho Venúša vzdiali viac než na 1 meter, začína panikáriť a schytí dievča za ruku. Počkaj, vyhrkne bez rozmyslu. Ani sám netuší, čo má ďalej nasledovať. Cíti sa, ako by objavil vílu, ktorá zmizne v okamihu, ako ju pustí. A on ju už nikdy neuvidí. Laura sa pousmeje. Teplo z jeho ruky prejde po jej celom tele a pošteklí ju v podbrušku. Ešte prídem, povie a poberie sa na odchod. Všimne si, že Frederico ju odprevádza pohľadom a kútikom oka aj to, ako si nahnevane berie peniaze a zasúva ich do vrecka nohavíc.